Volám sa Ricky Friedrich a niektorí z vás ma možno poznajú ako FCZBKK. Ak si ma chcete nájsť a pridať medzi kamarátov na sociálnych sieťach, tak hľadajte FCZBKK, nikto iný takú debilnú prezývku nepoužíva. A ja som si na dnes mal pripraviť nejakú prezentáciu, ale ak som to pripravoval, tak som si povedal, že na to kašlem a pripravil som si repozitár. A budem vám hovoriť o niečo o duševnom zdraví. OK, pozrite sa, jak krásne sa dá prezentovať aj z IDčka. Definícia šialenstva je robiť stále to isté, znova a znova očakávať iný výsledok. Tento citát je od Vasa Montenegra z hry Far Cry 3. Pôvodne to že vraj povedal Albert Einstein, ale mne sa viac páči táto verzia, tá je taká ako údernejšia. A keďže šialenstvo je robiť stále to isté a očakávať iný výsledok, tak čo je duševné zdravie? Duševné zdravie je presný opak, to znamená robiť stále niečo iné a dosahovať rovnaký výsledok. Čo je mimochodom úplne úžasná technika, ktorú skúsení programátori používajú na to, aby sa dôkladne naučili nejakú novú alebo zaujímavú technológiu. Skúšajú, akými rôznymi spôsobmi môžu dosiahnuť jednu a tú istú vec. Ukážeme si to na praktickom príklade. Skúsim niekoľkokrát napísať funkciu, ktorá mi reverzne string, reverzne alebo obráti poradie znakov v reťazci. Viete, čo mám na mysli? Jo, také to, keď máte nejakú funkciu, pošlete do nej ABBA a ona vám vráti ABBA. Alebo do tej funkcie pošlete Ricky Friedrich a ono vám to vráti Ikir Hirdirf. Tak presne toto sa pokúsime urobiť. OK, takže prvý spôsob. Čo vás napadne ako úplne prvé? To napadne každého. Input, jo, máme nejaký input, tak ho splitneme na jednotlivé znaky, použijeme reverse, to nám prehodí poradie a zase urobíme join. Bude to fungovať? Áno, bude, samozrejme, že bude. Písal som to ja, takže to je... Jo, takže to je taká tá prvá vec, ktorá každého napadne. Lenže, predstavte si, že začnú seniorní vývojári a pozrite sa na to a hneď vám začnú hlavou krúžiť také tie, jak sa tomu hovorí, tie big O, notácie, to, jak sa píše na whiteboardy pri prijímacích pohovoroch a nikdy potom v živote to nepoužijete. Tak si poviete, OK, tak ja tu mám vlastne tri operácie, split, reverse a join, a všetky tie operácie majú nejakú náročnosť, tak by som to mal nejak zjednodušiť. Takže ďalšia vec, čo vás asi napadne, je napísať to pomocou nejakého for each. Jo? To znamená, najprv urobíte ten split, samozrejme, a potom už máte iba jeden cyklus, už iba jedno to očko, v ktorom prejdete jednotlivé znaky a poskladáte to od konca. Robí to presne to isté, čo predtým, akurát je to napísané trošku inak. OK. Aký je ďalší spôsob? Určite ste počuli o ES6 a určite na konferenciách ste počuli spústu rečníkov, ktorí hovorili Array Reduce, všetko musíte robiť cez Array Reduce, Array Reduce je spása, správni programátori používajú Reduce. OK. Tak presne to isté môžeme napísať cez nejaký Reducer. Je to presne to isté, čo predtým, akurát je to trošku menej zrozumiteľné, juniori to nebudú vedieť prečítať, ale jo, použili sme Array Reduce. OK. Možno máte nejaký akademický background. Možno ste vyštudovali na univerzite, kde ste sa učili algoritmizáciu a podobné veci. A pozriete sa na jednoduchý problém a poviete si, jak zložito by sa to dalo vyriešiť. A použijete rekurziu. Pomocou rekurzie sa ten string tiež dá zreverzovať. Jo? Opäť, robí to presne to isté, čo predtým, je to ešte menej zrozumiteľnejšie, než to, čo som ukazoval predtým, ale ako bonus vám IDčko zobrazí takúto cool ikonku vedľa toho riadku, kde máte tú rekurziu. Keď tam dostanete tú ikonku, tak viete, že ste dosiahli nejaký akademický level. Každopádne, opäť, bude to fungovať, bude to robiť presne to isté, čo predtým. Tak, ďalší spôsob. Jo, poviete si, OK, tak už sme vyčerpali všetky hipsterské spôsoby, ako reverznúť nejaký string, tak čo keby sme skúsili nejakú klasiku? Jo? Skúsime nejaký obyčajný loop, ale samozrejme
žijeme v ES6-kovej ére, tak tam nevypíšeme ten for loop len tak, ale použijeme for of. Jo, a budeme tam mať o jednu premennú menej. Nebudeme musieť dávať nejakú premennú i, alebo index, alebo niečo také. Jo, máme to cool. Opäť, už to vyzerá trošičku humpoláckejšie, pretože jo, proste nie sú to žiadne cool featurey, ale aspoň tam máme nejaké ES6-kové featurey. Fajn. Takže ďalší spôsob logicky je starý, dobrý, klasický loop, na ktorý keď sa pozriete, tak to vyzerá proste divne, pretože je to obyčajný loop, taký, ak sa píše už 20 rokov, toto by fungovalo nielen v Explorere, ale aj v Netscape 4. Vôbec to nie je cool, ale zafunguje to. No a keď už sme pri tých klasických loopoch, tak čo keby sme skúsili ešte nejaký iný druh loopu, napríklad while, pomocou while sa to tiež dá veľmi pekne napísať. Jo, ideme pekne od posledného znaku, až kým prídeme k tomu nultému znaku. Krásne si to dáme dohromady. Je to v podstate to isté, jak v tom klasickom loope, akurát namiesto for použijeme while. Jo. OK, a posledný spôsob, ktorý mňa napadol, keď som pripravil túto prezentáciu, aby som sa trošku predviedol, aby som sa pochválil, bodyless loop. Videli ste to už niekedy? Vedeli ste vôbec, že for loop nemusí mať body? Jo, nemusí mať také tie chlpaté zátvorky za tým? Tak toto je napísané pomocou bodyless loopu. Všimnite si, jak predtým som sa chválil, že recursion vám tam dá nejakú tú zaujímavú ikonku, tak tu som dosiahol hneď dve úžasné veci. Tá prvá je, že IDEčko mi ukazuje, že ten kód je vadný, ale ja som hacker a viem, že nie je vadný, že to bude fungovať. A druhá vec, schválne, či si to tam všimnete. Musí tam byť stredník. Nasrad na pretier, ja nenávidím pretier a toto je presne ukážka, kedy tam ten stredník proste musí byť. Jo. Takže keď dosiahnete rovno dve takéto veci v kóde, tak viete, že ste proste úplne na konci svojich schopností. A že už fakt vyškrabávate dno hrnca a dochádzajú vám nápady. OK. Každopádne, toto je cvičenie, to je taká kata programátorská, ktorú seniorní programátori dosť často robia. Proste vezmu nejaké jednoduché zadanie a hľadajú, akými rôznymi spôsobmi v danom jazyku dokážu jednu a tú istú vec napísať stále dookola rôznymi spôsobmi, tak, aby robila presne to isté. Takže tu máme nejakých 8 spôsobov, ako niečo urobiť v JavaScripte. Skúste si to niekedy, fakt vás to dokope k tomu, aby ste sa naučili tú reč, jej syntax a jej featurey trošku viac do hĺbky, aby ste si uvedomili, čo je na čo dobré a podobne. Napríklad v tomto prípade máme tam 8 rôznych spôsobov, ako zreverzovať string. Jak vyhodnotíme, ktorý z nich je najlepší? Jedna taká mierka je, jak je efektívny ten skript, jo? Jak je náročný, koľkokrát tam niečo môžeme spustiť. Tak ja tam mám nejaký loop, ktorý zbehne 10 milión krát, teda aspoň myslím, jo, 10 milión krát. A jo, 10 milión krát skúsi každú jednu z tých vecí a na konci nám vyflusne, jak dlho to trvalo. Takže teraz to spúšťam. A ono to asi bude chvíľu trvať. Keď tak si skočte na pivo. Asi som tam mal dať iba tých 10 miliónov. A, je to tam. OK. Čiže, keď sa na to pozrieme, čo je najpomalšie? Čo je najmenej efektívne? Ten array. Jo? Split, reverse, join. To je tá najmenej efektívna metóda, ako reverznúť string. Rekurzia? Nic moc. Jo? Veľmi slabé. For each, reduce. Už je to lepšie, ale zďaleka to nie je to ono. For of, ES6-kové featurey. Jo? Krajšia syntax, ale veľmi neefektívne. A v podstate loop, while a bodyless loop sú víťazi. To znamená, že tie najstaršie, najmenej hipsterské spôsoby, ako niečo dosiahnuť, ako zreverzovať string, sú tie najefektívnejšie. Každopádne, a teraz trošičku odbočka, ukážem vám, jak to väčšinou funguje v praxi.
Už ste niekedy vypisovali 10 milión krát niečo? Obvykle tú funkciu potrebujete zavolať raz, jo? Čiže jak rýchlo to bude trvať, keď to zavolám raz? OK, a tie rozdiely sa zrazu strácajú, takže kľudne môžete použiť ten split, reverse a join, je to fakt úplne jedno. Jo? Rozhodovať by ste sa mali, pokiaľ nie ste na príjímacom pohovore a nepíšete to na whiteboard, tak by ste sa skôr mali rozhodovať podľa toho, čo je pre vás čitateľnejšie a zrozumiteľnejšie, než to, čo tam bude mať nejaký zanedbateľný performance význam. OK, rent skončil. Kvôli čomu som vlastne mal celý tento košatý úvod? Kvôli tomu, že v poslednej dobe sa trošku intenzívnejšie venujem frameworku Vue, čo je taká alternatíva alebo konkurencia k Reactu. A keď som s Vuečkom začal pracovať, tak samozrejme som si prešiel tou katou. Jo? Poďme urobiť niečo, ja neviem, 8 krát stále inak, pričom aby to robilo presne to isté. Takže čo by sme tak asi v tom Vuečku mohli urobiť? Ja viem, budeme reverzovať stringy. Tak, mám tu nejakú ukážku, vôbec sa na to nemusíte pozerať, ja si to len spustím. Ukážem vám, jak to vyzerá v praxi. Jo, mám tu nejakú takúto stránku, vidíte na to? Tak, sem napíšem nejaký input a tu očakávam nejaký output. Jo? Čiže sem píšem text a tu by mi to malo vypísať reverzovaný text. OK, takže prvý spôsob, jak to dosiahnuť vo Vuečku. Pozrieme sa, jak vlastne vyzerajú Vuečkové komponenty. Predtým sme tu videli, jak sa píšu Reactové komponenty, bolo to veľmi pekné, ale teraz si ukážeme, jak to vyzerá vo Vuečku. Vuečko používa trošku inú syntax. Všetky tie komponenty sú rozdelené na tri časti, template, script a style. A teraz otestujeme, jak je Vuečko intuitívne. Čo by ste písali do toho bloku style? Má niekto nejaký nápad? Prosím? CSS, výborne, na prvý pokus ste to uhádli. OK. Čo by ste písali do toho bloku script? SQL, OK, opýtame sa niekoho iného. JavaScript, výborne, zatlieskame. Tak, a do tej tretej časti, do toho templateu, čo tam napíšeme? Hypertext Markup Language, pre menej chápavých HTML. Výborne, jo, takže toto je taká pre niektorých, pre ne-SQL ľudí veľmi, veľmi intuitívna syntax. A v podstate, na čo sa tu pozeráme? Jo? Toto je celá funkčnosť tej komponenty. Očakávame nejaké props, to znamená, pošleme si tam nejakú property originál, jo? To je ten pôvodný text, a vygenerujeme si nejaké data, nejaký datový objekt, a z toho datového objektu, alebo aj z nejakých iných objektov, môžeme vypisovať veci do šablóny. Čiže tá prvá ukážka, ktorú som tam ukazoval, tá vezme originál, zreverzuje ho, jo? Máme naimportovanú tú funkciu, a vloží to do dokumentu. Takže keď sa pozrieme, jak to zafunguje v praxi, tak ono to vezme Ricky Friedrich, vypíše to Hirdirf Ikir, ale keď niečo v tom poličku zmením, ja neviem, Franta Houska, tak sa nič nemení. Jo? To znamená, že Vue je totálne na prd, pretože nie je reaktívne. Čo samozrejme nie je pravda, Vuečko je reaktívne, akurát tá ukážka, ktorú ja vám ukazujem, je totálne na prd, pretože takýmto spôsobom by ste to určite nikdy nemali robiť. OK, čiže aký je lepší, aký je iný a podľa možnosti lepší spôsob, ako dosiahnuť to isté, podľa možnosti aj s reaktivitou. Tak, jedna z možností je použiť lifecycle metódy. To znamená, to sú nejaké metódy, ktoré sa spustia za každým, keď sa s tou komponentou niečo deje. Takže napríklad mounted sa zavolá v momente, kedy tá komponenta sa vloží do dokumentu. A updated sa zavolá v momente, kedy sa čokoľvek zmení. A to je vlastne to, čo potrebujeme k tej reaktivite. Jo? Pretože tu si vypíšeme nejaký init stav a tu si zmeníme ten stav za každým, keď nám to pošle nové data z nejakej rodičovskej komponenty. Tí, čo už máte nejaké skúsenosti s Vuečkom, keď sa na to pozriete, určite viete, určite ste si všimli, že tam som musel urobiť jeden drobný hack, aby to vôbec fungovalo. Za domácu úlohu máte zistiť, čo to vlastne je. Každopádne, keď sa na ten kód pozrieme,
pripomínať jQuery. Oh, OK, dostal som to zo seba. Oh. Takže ako v praxi by som radšej tento spôsob nepoužíval. Každopádne, keď sa pozrieme na to, jak to zafunguje, napíšem tam zase Ricky Friedrich a zase tam máme Hirdirf Ikir. Takže už nám tam funguje aj nejaká reaktivita. Každopádne toto je celkom nešťastný spôsob, ako tú reaktivitu dosiahnuť, pretože jednak musíme duplikovať kód a jednak ten dôvod, ktorý už radšej nebudem ani vyslovovať. Takže skúsime nejaký iný spôsob, jak vo Vue niečo urobiť. Môžeme si vo Vue zadefinovať tzv. Metódy. A metódy sú funkcie, ktoré môžeme používať kdekoľvek, dokonca aj v tej šablóne. Takže ja si zadefinujem metódu reverse, čo je vlastne tá moja naimportovaná funkcia. Ona očakáva jeden parameter, takže tam pošleme ako parameter tú premenu originál. A ono nám to niečo zreverzuje. Čo je na tom dobré, pomocou tej metódy už dosiahneme tú reaktivitu, ktorú chceme, pretože tá metóda sa zavolá za každým, keď sa updateuje tá komponenta a tým pádom za každým, keď sa zmení ten prop originál, tak nám to prepíše, hodnotu toho elementu. Takže keď sa pozrieme na metódu, čo sme tam predtým písali, fronta houska, jo, krásne to funguje, reverzuje to ten text a reaguje to na zmeny. Tak jo, každopádne toto je relatívne častá situácia vo Vue. Dostávate nejaké propsy a chcete ich nejak transformovať a niekam ich vypisovať. A bolo by zbytočné, keby ste to za každým vypisovali takto, že zavoláte nejakú metódu a do tej metódy ešte pošlete nejakú premenu, bla bla bla. Dá sa to zjednodušiť. Takže ďalší, štvrtý spôsob, ako dosiahnuť vo Vue to isté, čo už sme si niekoľkokrát ukázali, je použiť tzv. Computed property. Computed property zadefinuje sa podobne ako nejaké metódy. Je to objekt, ktorý môže mať ľubovoľné množstvo properties. A tie properties sú zadefinované ako funkcie. Tá funkcia stále, čokoľvek, čo vráti, tak je to hodnota tej funkcie. Computed properties môžete urobiť dokonca aj s gettermi, settermi a podobne. Dá sa to komplikovať ľubovoľne, ak len chcete. Každopádne, v momente, kedy mám nejakú computed property, tak ju môžem do tej templatey vložiť priamo. Nemusím posielať žiadne parametre ani nič. Proste mám ju zadefinovanú na jednom mieste a potom už ju môžem recyklovať, koľkokrát chcem. Takže aspoň z môjho pohľadu vo prevažnej väčšine prípadov, kedy budete chcieť vo Vue vypisovať revertovaný text, urobte si na to nejakú computed property. No, to je taký asi najľudskejší spôsob, jak to dosiahnuť. OK, každopádne, ešte stále nie sme na konci. Ešte máme asi 4 spôsoby, jak to dosiahnuť, takže si ukážeme pár čím ďalej tým absurdnejších spôsobov. Tak, filter. Čo sú filtry? Filtry sú špeciálne funkcie, ktoré môžete vo Vue komponentách používať a sú určené čisto na transformácie textu. Vezmu nejaký text a cez takúto pipu, jo, si vezmu ten text a aplikujú na to ten filter. Na filtroch je dobré to, že ich môžete veľmi pekne zdieľať medzi komponentami, jo, zadefinujete si ich niekde úplne mimo a stále ich opakujete dookola. Dobré na nich je to, že sa ľahko chainujú, to znamená, že vy tu tých filtrov môžete mať viac za sebou, ja neviem, môžete mať reverse, môžete mať tu uppercase a podobné veci, dáte to za seba a ten text, vlastne výsledok jednej tej pipy ide ďalej a ďalej. Pokiaľ ste zvyknutí na nejaké programovacie jazyky, ktoré používajú pipy, tak toto asi bude pre vás celkom atraktívny spôsob. OK. Mixiny. Pokiaľ používate nejakú funkčnosť vo Vue stále znova a znova dookola, tak sa celkom oplatí vyrobiť si z tej funkčnosti mixin a len to prilepiť na akúkoľvek komponentu a vlastne máte celú funkčnosť hotovú.
Keď sa pozriete na túto definíciu, tak si všimnite, že oproti predchádzajúcim veciam, ktoré som vám ukazoval, je to až príliš jednoduché. Jo? Je tu iba mix-in. A na rozdiel od iných spôsobov, ktoré som vám ukazoval, tam neimportujem priamo tú reverse funkciu, ale importujem nejaký reverse mixin. Čo v tom reverse mixine je? Keď sa na to pozrieme, OK, čiže tu máme komponentu, ktorá používa ten mixin a tu je ten mixin. A keď sa na neho pozriete, tak mixin je vlastne len nejaký JavaScriptový vyexportovaný objekt, ktorý obsahuje props a filters. Pamätáte ešte na predchádzajúcu ukážku, kde som to ukazoval? Tak to je presne ono. Jo? A tie props a filters a v podstate čokoľvek, čo napíšete do toho mixinu, sa namixuje, namieša do tej komponenty, do ktorej to vkladáte. Takže ja keby som v tejto komponente mal nejaké svoje vlastné props a nejaké svoje vlastné filtre a podobne, tak on sa mi to neprepíše, ale proste zmieša sa mi to pekne dohromady a môžem to použiť. Mixiny sú vynikajúce na zdieľanie nejakej často používanej funkčnosti medzi ľubovoľným množstvom komponent. Pozor na jednu vec, znižujú čitateľnosť kódu. Pokiaľ neviete presne, čo ten mixin robí a čo obsahuje a podobne, tak to z toho kódu proste nevidíte. Jo? Predstavte si, že nevidíte túto časť a vidíte iba tento include toho mixinu, čo to robí, aké propsy to očakáva. Ako ja osobne tie mixiny nemám až tak rád. V podstate by sa mali používať iba v prípade, že všetci členovia týmu, ktorí na tom pracujú, vedia presne, čo ten mixin robí. OK. Blížime sa do finále. Predposledný spôsob je použiť tzv. Direktívy. Neviem, či už ste sa niekedy hrabali v nejakom vjučkovom projekte, ale určite v tých templatoch ste si všimli, že tam sú rôzne také tie atribúty, ktoré začínajú na V, pomlčka, niečo. Jo? V if, V show, V for a podobne. Podobá sa to na Angular trošku. A tomu sa práve hovorí direktívy a vy si ich vo Vue-čku môžete písať svoje vlastné. Obvykle v projektoch sa až tak veľmi nepoužívajú, skôr ich používajú nejaké pluginy a rozšírenia a podobne. Každopádne tie direktívy sú nejaké špeciálne funkcie, ktoré primárne sú určené na to, aby ste na nejaký konkrétny HTML element alebo na nejakú komponentu navesili nejakú špeciálnu funkčnosť. Jo, takže všimnite si, že tá funkcia reversed očakáva niekoľko parametrov. Prvý z nich je stále element, čo je referencia na element, na ktorý ste aplikovali tú direktívu. Môže to byť ľubovoľný element v tej template. A potom je tam nejaký objekt, ktorý obsahuje všetko možné. Jo, referenciu na kontext, ktorého ste to volali a podobné veci, keď tak sa v tom pohrabete. Ale jedna z vecí, ktoré tam dostanete, je value, to znamená hodnota, ktorú si predávate do tej direktívy. Takže ja urobím jednoducho to, že tá direktíva si zistí, akú hodnotu sa snaží vypísať, reverzne ju a do toho elementu cez inner HTML vloží tú zrevertovanú hodnotu. No, tada. Keď sa pozrieme na to, jak to funguje, ja som vlastne zabudol ukazovať vám, jak to funguje. Aba, vidíte, že to funguje. Filter funguje, Ricky Friedrich, mixin funguje, kde si mixin? Franta Houska, direktíva tiež funguje, John Doe Trebars. Tak, a dostávame sa do úplného finále. Ukážem vám najlepší spôsob, ako revertovať text. Je hrozne efektívny, je hrozne produktívny. Jeho náročnosť výpočetná je prakticky nulová, takže pokiaľ fakt potrebujete revertovať text, vrelo odporúčam napísať to v CSS-ku. No, pekne do toho style bloku si napíšete niečo, čo vám ten text flipne a keď sa pozrieme, jak to funguje, tak to funguje ešte lepšie než všetky predchádzajúce pokusy. OK. Čiže, čo sme si vlastne ukázali? Ukázal som vám zaujímavé cvičenie, ktoré z vás môže urobiť lepších programátorov, lepších kóderov. Ukázal som vám, ako siedmimi nezmyselnými a jedným zmyselným spôsobom reverzovať text nielen v čistom JavaScripte, ale aj vo Vue-čku.
Pokiaľ sa vám vyučko páčilo, tak ja ho školím, skúste mrknúť na vzhúru dolu, myslím, že teraz už sú tie školenia vypredané, ale snáď sa tam nejaké voľné miestečko nájde. A ak máte nejaké dotazy, sem s nimi.